Brat môj, sestra moja, drahý môj priateľ, ty sa vieš pokoriť aj sám? Alebo ty len vtedy sa vieš pokoriť, keď ťa pokorí Boh. Vieš, musím ti jednu vec prezradiť. Boh ťa miluje. Ak ty sa nepokoríš pred ním, ak ty nezohneš svoje kolená pred ním, raz budeš musieť pred ním zohnúť svoje kolená. Lebo je napísané, že v mene Ježiša sa skloní každé koleno bytostí ponebeských i pozemských a každý jazyk vyzná, že on je pánom na slávu Boha Otca. Raz aj tvoje kolená sa pred ním sklonia. Ale o čo je to krajšie, keď nie na silu, keď nie v strachu, keď nie pod tou autoritou, pod tou tvrdou rukou Božou, ale keď ty môžeš skloniť svoje kolená, keď môžeš sa skloniť pred svojim Bohom a môžeš vyznať: Pane Bože, ty si môj Pán, ty si môj Boh, ďakujem ti za tvojho syna Pána Ježiša Krista, ktorého si poslal na moje spasenie, na moju záchranu. Áno, ja som ten hriešník, ja som tá stratená ovečka. Ďakujem ti za tohto pastiera, ktorého si mi poslal, za Pána Ježiša Krista, a ja počujem jeho volajúci hlas. O Pane, ja skláňam svoje kolená pred ním a ďakujem ti, že ma voláš. O, aké je to nádherné, keď my môžeme skloniť svoje kolená, nie pod tlakom, nie pod tou autoritou, tvrdou autoritou Božou, ale môžeme ho skloniť dobrovoľne, rád, vďačne, z úprimného srdca. Brat môj, sestra moja, drahý môj priateľ, ako ty skláňaš svoje kolená? Len vtedy, keď Boh ťa skloní, len vtedy, keď ťa Boh poníži, len vtedy vieš plakať, len vtedy sa vieš ponížiť. Prečo čakáš na toto? Vieš, bez zlomenia to nepôjde. A vieš, tam, kde je zlomenina, tam je bolesť. Tam je trápenie. Prečo ty potrebuješ trápenie? Prečo ty potrebuješ bolesť do tvojho života, aby ťa Boh zlomil? Zlom ty svoje srdce, sklon sa pred Bohom a povedz: Bože, ty si mojim Bohom, ty si mojim Pánom a ja sa dobrovoľne skláňam pred tebou. Nečakaj na to, aby Boh zasiahol do tvojho života. Lebo Boh sa pyšným protiví a pokorným dáva milosť. Pokorte sa tedy pod mocnú ruku Božiu a on vás povýši svojim časom. Viete, Boh robí veľké veci. Boh je Bohom zázrakov. Ak ti diabol našepkáva, že tvoj hriech je príliš veľký a tvoje poviazanie je príliš veľké, že Pán Boh iných oslobodil, iným odpustil, tak ja ti zvestujem, že aj tvoj hriech je pripravený Pán Ježiš Kristus odpustiť. Aj tvoje poviazanie, aj tvoje povrazy je pripravený rozviazať, roztrhne tvoje reťaze a budeš môcť ísť dnes večer slobodný domov. Prejsť touto bránou. Prečo miluješ ten batok? Prečo miluješ to, čo ťa oddeluje od pokoja? Prečo miluješ to, čo ťa tlačí do pekla a zahynutia? Veď si inteligentný človek. Veď si vie spočítať, koľko je 2x2. Prečo si to nedáš dohromady v tom srdci, v tej svojej hlave, že to, čo ťa tlačí do pekla a zahynutia, pre teba nemá cenu a nemá zmysel? Tak to hovorí Pán. Aj dnes, keby si poznal svoju vinu, aj dnes, keby si zaplakal nad svojimi previneniami, aj dnes som pripravený ti odpustiť a vzodvinúť ťa z blata a z toho hnoja, do ktorého si sa dostal. Tak hovorí Pán. Lebo znám svoje myšlienky o tebe, že sú moje myšlienky o tebe na dobré, aby som ťa zbudoval a nezboril, aby som ťa zasadil a nevyplienil, aby som ti dal požehnanú budúcnosť tebe i budúcim generáciám, ktoré prídu po tebe. Prečo mi nedôveruješ? Či vieš o niekom, koho by som bol oklamal, hovorí Pán? Či nie sú to slová ľudí, ktoré neobstoja? Moje slova, aj keby nebesia a zem sa pohli zo svojho miesta, moje slova sa nikdy nepohnú.
Moje slova sú verné a pravdivé. Nepochybuj. Tých, ktorí nechceli, aby som nad nimi panoval. Dovedte ich ku mne. Vieš, prečo nemáš ďalšie hrivny? Vieš, prečo máš len tú jednu uzlíčku? Lebo nechceš, aby on nad tebou panoval. A v tom je Boží hnev. V tom je ten Boží hnev, že ty jednoducho nechceš, aby Pán Ježiš Kristus bol tvojim pánom. A tak hovorí Pán Ježiš, ak som ja Pán, kde je moja česť? Ak mi hovoríte, že som vašim Bohom, kde je moja úcta? Ak hovoríte, že mi slúžite, kde je vaša poslušnosť? Dovedte mi všetkých tých, ktorí nechceli, aby som nad nimi panoval, hovorí Pán, a rozotnite ich. A viete, čo to znamená? Rozpoltenosť. Rozpolte ich. Viete, čo je chorobou kresťanstva? Rozpoltenosť. Trošku sem zo sveta, trošku sem z toho Božieho. A hovorí, a preto ľudia nechcú, aby Pán panoval nad nimi. Lebo oni chcú ešte aj tak zo sveta. Oni chcú ešte aj tú svetskú kravičku podojiť. Aj tú nebeskú kravičku, ale aj tú svetskú. A sú rozpoltení. Viete, znám tvoje skutky, tak hovorí Pán, že nie si ani studený. To je tá svetská. A nie si ani horúci. A to je tá nebeská. Takto, že si vlažný, ani studený, ani horúci, vyplujem ťa zo svojich úst. Lebo nechceš, aby som nad tebou panoval. Lebo slávu ľudí viac miluješ ako slávu Božiu. Učiň pokánie a padni na kolená svoje duše. Nepreklaj svoj rod výkrikom, aby si povedal, ja nechcem, aby Ježiš Kristus nado mnou panoval, ale padni na kolená svoje duše a z celej sily a z celej duše do oblohy nového dňa zavolaj. Páne Ježišu, zmiluj sa. Páne Ježišu, odpusť. Dnes som pochopil, že nemôžem ísť prázdnymi rukami pred teba. Vráť sa do prvej lásky. Nebudú fungovať veci, ak nebudeš v prvej láske. Ale keď znovu si zamiluješ Pána, keď prestaneš koketovať so svetom, ale celé svoje srdce vydáš Pánu. Rozhorli sa, rozdúchaj svoje srdce a povedz, Páne, ja ťa milujem, lebo si ma prv miloval. Páne Ježišu, ja ťa nasledujem, lebo ty si prv išiel za mnou a vyťahol si ma z hlbín a postavil si moje nohy na skalu. Ja idem za tebou, rozhorlím, rozdúcham to svoje srdce. A keď to srdce rozhorí v tej prvej láske, naraz prídu tí, ktorých Boh bude v teréne posielať za mnou. A už nie organizácia, nie točenie kolieska a brm, ale Božie divy, Božia iskra bude preskakovať, lebo Božia prítomnosť bude. A tí ľudia, ktorí ťa budú počúvať, budú vedieť, že nehovoríš z brucha, ale z ducha. Že Duch Svätý pôsobí a že Boh vlastne rozohňuje tie srdcia. Boh si svoju pečať dá na svoje dielo. Každému sa rozjasnili tie smutné oči. Radosť a nádej zažala sa v duši. A išli za Ježišom, oslavujúco. Chceš ísť aj ty za Ježišom? Aj ty chceš vidieť jeho slávu? Aj ty chceš v jeho šlapajách kráčať?
Aj ty chceš vidieť tých, ktorí potrebujú pomoc. Aj ty chceš mať pre nich čas. Aj ty chceš mať pre nich srdce. Uč sa od neho. Ak sa pýtaš, bratčánko, ty sa od koho učíš? Boli takí, ktorí sa ma opýtali. Viete, tak veľmi dôverne. Bratčánko, tvojim učiteľom je brat Derek Prince? Alebo brat Bonke? Alebo ktorý? A ja som sa usmial. Viete, čo som im povedal? Mojím učiteľom je Pán Ježiš Kristus. Ja neopovrhujem týmito vzácnymi bratmi. Ja ich ctím, ja si ich vážim. To sú Boží služobníci. Ale viete, čo vám poviem? Ja nie od nich sa učím. Ja nefúkam vám do mikrofónu a teraz budete padať. Ale ja vám hovorím slovo pravdy. Aby ste padli pod mocou slova jeho, pred tvárou Najvyššieho a vzdali jemu česť a vzdali jemu chválu. A nie človeku. My nejdeme za človekom. Slovensko. Martin, srdce Slovenska. Spamätaj sa. Či je niekto, kto za teba zomrel? Či je kto za teba platil výkupnú cenu? A či nie som to ja, hovorí Pán Ježiš Kristus, ktorý som tú najväčšiu cenu za teba platil. Oj, Slovensko, ty srdce Slovenska, Martin, zobuď sa a navráť sa ku mne. A keď sa navrátiš ku mne, uzdravím tvojich politikov, uzdravím tvoj národ, uzdravím tvoje bolesti a vyzdvihnem ťa z moku hnoja a postavím ťa na skalu a všetci sa budú dívať a budú vidieť moju slávu. Je tu niekto medzi vami, kto smie uveriť Bohu? Je tu niekto medzi vami, kto nemiluje viac slávu ľudí ako slávu Božiu? Poď za Ježišom. Poď, rozhodni sa. A to nie zajtra, ale dnes. Dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svoje srdcia. Dnes je čas milosti, dnes je čas spasenia. Poď k Ježišovi. Obráť sa, zastav sa, skloň svoje kolená pred ním a vyznaj ho: Pán môj a Boh môj, Spasiteľ mojej duše. Idem za tebou, chcem ťa nasledovať. A tak, ako si ty išiel, chcem ísť aj ja. Chcem mať tvoje oči, chcem mať tvoje uši a chcem mať tvoje srdce, aby tento svet poznal, že ty si hovoril so mnou. Aby tento svet poznal, že ty si ma povolal, že ty si ma postavil do týchto šlapají. Poď k Ježišovi. Poď. Hľadaj ho, pokiaľ je možné nájsť. Pýtaj sa po ňom. Kým sú ešte tu tí, ktorí ti môžu pomôcť k oleju. Lebo prídu mnohé tie bláznivé panny. Prídu a budú búchať. Ale už im nebude otvorené. Pretože neskoro sa pohli. Neskoro sa zobudili. Neskoro začali hľadať olej do svojich lampášov. Ale takto hovorí Duch Svätý. Ešte dnes nie je neskoro. Dnes je čas milosti. Dnes je to slovo k tebe, k tvojmu srdcu. Nie je niekde na nebesiach, aby si povedal, kto mi ho donesie dole. Nie je niekde na západe, kto by povedal, kto nám preto pôjde. To slovo je tu. To slovo je v tvojich ušiach. To slovo je na tvojich ústach. Poď a nasleduj ho. A keď prídeš a povieš, Pane, tu som. Dávam ti svoje srdce. Dávam ti svoj život. On to zobere vážne. A požehná ťa. Lebo moje myšlienky o tebe, tak hovorí Pán, sú myšlienky o pokoja, aby som ťa zbudoval a nezboril. Aby som ťa zasadil a nevyplienil. Aby som ti dal požehnanú budúcnosť tebe i tvojim deťom. To je ten čas, ktorý Boh pre teba pripravil, aby si sa navrátil k nemu. Navráťte sa do bezpečnosti. Navráťte sa do košiele nádeje. Poď, Pán.
svojej hlavy. A budeme sa. Drahý nebeský Oče, cez tieto 3 dni z Tvojej milosti prúdilo Tvoje svetlo do našich srdc. Svetlo Tvojho slova. Svetlo Tvojho Svätého Ducha. Ó Pane, kto je ten, kto počul? Ó Pane, kto je ten, kto nazrel do zrkadla Tvojho slova a uvidel svoju tvár a pochopil, že k nemu hovoríš osobne. Ó Pane, je tu niekto, kto pochopil, že to nie tí ľudia, ktorí tu stoja, ale že to si Ty, ktorý voláš. Chcem sa opýtať. V tomto shromaždení je niekto, kto pochopil, že k nemu hovorí Pán Ježiš. Je tu niekto, kto chce povedať svoje áno Pánovi. Je tu niekto, kto chce povedať: Pane, ja nechcem počkať, aby si ma zrazil na kolena. Ja nechcem spadnúť z toho stromu, aby som sa dolámal. Ja chcem zísť. Keď Ty hovoríš, že rýchle, tak ja rýchle. Teraz chcem odovzdať svoj život. Pane, tu som. Tvoj služobník počuje. Som pripravený byť poslušný Tvojmu slovu. Je tu niekto, zodvihnite svoje ruky. Buďte požehnaní. Je to Tvoj čas. Tu Svätý mi hovorí: váhaš. Neváhaj. Lebo som ja neváhal svoj život dať za Teba. Nehanbi sa za mňa, za Svätého, tak hovorí Pán Ježiš. Lebo ja som sa nehanbil za Teba, nesvätého, v Tvojich hriechoch. Je tu ešte niekto, kto chce vyznať, že áno, ja chcem svoj život celé vydať Pánu. Zodvihnete svoje ruky. Nehanbite sa za Pána. Buďte požehnaní, mladí i starí. Buďte požehnaní i vy, deti. Buďte požehnaní vy, kresťania, ktorí už roky chodíte do cirkvi. Ale buďte požehnaní i vy, ku ktorým dnes mocne prvýkrát zaznelo Jeho slovo. Ó, príď, Duchu Svätý, a zapečať tieto srdcia. Zapečať každé to jedno srdce Tvojou láskou a Tvojou mocou. Ó, Pane, poznaj každé to srdce. A Pane, keď príde k tej nebeskej bráne, ó, Pane, povedz: áno, ja ťa poznám. Áno, ja som hovoril Tvojmu srdcu a Ty si počul môj hlas. Vítaj, vítaj, môj služobníku. Nad málom si bol verný, ja ťa nad mnohým ustanovím. Poď do radosti môjho Otca.